Dámy a páni, vítam vás pri dnešnej hororovke, kde bude podstata nekričať. Čaute, hráme to prvýkrát, všetko poje na 100%. Ticho. Môžeme začať. 18:00. Čo to znamená? Mám 17 minút. Čo sa potom stane? To má ma niečo vystrašiť. Zipak. Poďme preskúmať to lietadlo. To je niekto obesený. Čet. Ľudia. Sú to obesení ľudia. Ako vyzerá to nepríjemne. To čo to? Zapla sa mi baterka. Niekto tu dupe. Oni sú tu, chat. Čo? Tam niečo blíka, vidíte to? Mám tam ísť. Ani p*** som nezaskrimoval. Ty k***! Ja som jebol do majku! Do p***a! Tu ma vystrašil minule ten kanibal. Vezmem ju som. Tu je ďalšie lekadlo, chat. Myslíš, že mám ísť za hlasom? Mám ísť za tým hlasom, alebo nemám? Sedem minút, kámo. Keby sa ten k***** nepodobal na Šimona. Thank you.
Všetko. Halo, halo, halo. Kamarátko, tak moje srdce dostalo taký test ran, jak bla. A kto mi nepochopil, o čo išlo v tejto hre, není to ako hra taká, ide skôr o prezentáciu Unreal Engine 5, ako by mohol vyzerať v hororových hrách v najbližšej budúcnosti. OK? Čiže za mňa popiči.